Ahojte, vítejte u ďalšieho videa. Dneska som tu späť z GTA 5 online a budeme hrať Sky Parkour a som tu s mojim fanúšikom Samkom, alebo Samom. Čiže. A poďme na to. Mám takto, to vyzerá dosť ľahko, ale nechcem to zakriknúť, hneď prvý diam túto drbnem, ne? No jasne, čo som hovoril. A ja som padol ten druhý. Ja som ďalej, to super. Ja som sa zabil. Ja ešte tuto aj padne mne, na tomto čenkom. Od teraz ja nebudem asi skákať na hentie kontejnery, ja normálne pôjdem okolo. Ja neviem, ja to vždycky tak dotrúbkam. Jo, ty si tam, tak chod do toho autobusu, donútra. Ja si padol, čo? Ja by sa to dalo povedať, ja trošku som padol. Trošku iba. Trošku, tak iba tak trošku. Trošku som mŕtvý, trošku som sa zabil. Asi tak nejak. Trošku som sa prizabil. Veľký pár chlop. No ani veľký, taký 5 minútový, no je 5 minútový, nie. 2 minútový, 3 minútový. Do toho autobusu musíš ísť. Ja už som dole v tom autobuse, úplne dole. Tu, na tých gumách. Ja som padol. Tak. A budeme, čo je ten benzín. A vidíte, to spomalovalo. Čo si myslíš o hodnocenie o tomto parkúri? 1 do 10. 2-10, lebo to je... Je vidno, že ten, čo to robil, tak sa vyhral s tým a dosť. Lebo aby to dalo úplne skoro presne pre takých hnúbkov, ja som ja, tak zatiaľ v pohode. No vidíš, ja už som na konci. To fakt? No, skoro. Však, ja takže 10 lajkov zatiaľ pre toto video. Jo. Do... Kámo. No. Vidíš ma? No, tam musíš donútra, do toho kontajnera. Pomaly, neutekaj do dňu. Teraz som Si dobrý. Ja som sa šmykol. Hej, a on sa šmykne, a musíš padnúť do tej krabice, čo je pod tým kontajnerom. A ešte môžeme dať jeden potom parkour, keď chceš. Že budú dva parkoury vo videu. Akurát som pred chvíľou videl jedno video, tak choďte sa pozrieť. Tak dneska budú dve videá. Dneska. Ja som sa zjebal, lebo on neskočil. Ja v pondelok nemám školu. Ani ja, prečo? Nejaký oni, že je vraj pracovný deň, čiže že nemusí, že vieš, oslavujú, že si pracoval furt. Nechápem prečo. Keď máš oné trojmesiacové prázdniny. No, super, my máme dvojmesiace, ja mám, a aj tak nám to nestačí. Super, ale toto už také, už to tu poznám, teraz to Samko urobí epický jump. Zase jump. A zdrbal sa. Teraz kebyže sa zdrbe, ja sa posadám. Si na tých zelených kontejneroch teraz skákal, ne? Hej. OK. Tak, ja, tak na prvýkrát som to neurobil. Nekopni. A na konci ma to kopne. Musíš mať tú benzínku a cez stred musíš ísť, aby si nešiel. Ja som nemal. No, tak to je problém. Nemal. A musíš mať... A ani ma to nekoplo. A išiel som cez stred. No, to máš podľa náhody potom, že čo sa stane. No, však asi tak nejak. Ja normálne idem do toho utekať, do toho kontejneru, aký glitch. Jak som ho letel 30 metrov dole a ani centimetr mi to neodobralo. Ty chámo, ty si dobre ďaleko, ty už si tam pri konci skoro. Vlastne ani do polovičky ešte nejsi, toto je ten veľký. Jo. Počkaj, hen čo urobím. Padni! Ja chcem, aby toto padlo. Padni! V tých kontejneroch, pozor, v hen tých vlákoch, alebo čo to je, tak tam pozor, lebo on niekedy neskočí tvoj panák. Mňa to tak sere. Dobre. Ja som zhodil tú bowlingovú golku. Ty si dobrý. Bowlingovú ono. Palicu. Palicu. Ja som to dal, kámo, ja som to dal. Nie, prečo som to zakriekol?
si tam furt sprasám. Tak potom to v živote neurobiš. Ale zatiaľ sme chlogovici, ty kakšo, dobre, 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 to je snad dobre. Inak ja tiež točím aj keď mám 50 kg doberateľov. Padol si? Jo, mám to, mám tie vlaky, teraz idem na tej červeno-bielej malej onej tenkej hovadine. Padneš, určite padneš, nech padneš, nech padneš. Ďakujem, že mi veríš. Myslím, ja ti verím. Dobre, urobil som to, som na lavičkách. Čo si hovoril, Samko? Trošku... Ja som sa zjebal! To si robíš srandu a moja drbnula tá postala... To čo sa stalo? Ja som normálne sám vyskočil von. Jak som klikal štvorček, aby som skákal, tak on vyskočil von. Počkaj, počkaj, ma tam vyšiel, lebo moja postava vyšiel ten vlak. On je tak naklonený, ten autobus, on bol tak naklonený a tá postava potom normálne chodila. Normálne takto sa gličovala do toho. No však hej, lebo však to ideš dole. Vo veľkej rýchlosti. Nie, ty už si tam. Však to, ja to idem teraz rašnúť. Ja, ja. Šikuj, jak tam skáčem. Ja ešte pôjdem preč. Neviem, kedy okolke. Jo, mám to. Psychické. Ahoj. Som vedľa teba. Som teraz na tých zelených kontajnerov budem. A ja. Dobre, jeden jump. Druhý jump. Teraz tu Počkaj, počkaj na tom drevenom niečo ti ukážem, čo som urobil. Počkaj, ťa pri elektrikách. Uh-huh. Či ešte ďalej? Srandu, no. No, tak môžeš ísť ďalej. Všimol som si. Tento, čo mám, tak tento mi nejde pár, ale musím si dať iný. Aký si dám? Daj si nejaký outfit na to, no. Mne s tou taškou vzadu, tá mi strašne pomáha. Ale mne to robí dobre, keď sa na to pozriem. Lebo vieš, lebo to veľa ľudí nemá. To musíš vyglíčovať. To sa nedá len tak kúpiť. Ne, tento nechcem, prečo sa mi to zmizlo zase. Chcem tú kapucu, strašne nahrávať. Na okuliare? Nie, hranec, čo si dám? Dobre, mám tie vlaky, teraz som na tej bielo-červenej. Tak. To je ľahké, na to bielo-červené. Ja to viem urobiť v rýchlosti. Ešte to je ľahké. Ja sú tu húkam pohúkaným outfitom. Dobre, ak teraz vyskočí von, tak ja mu pridrbem. Lebo tuto už nebudem klikať štvorček od teraz. Čo tam Night Vision, to mi pomáha. No to je dobré, ale to je iba v noci, podľa mňa. Mhm. Moja postava padla. Ja už som úplne pri konci, kámo, ak teraz spadnem, ja budem rageovať. To si nezažil. Som zase na takej červeno-bielej hovadine. No, to by som ťa videl. Kľud, panák. Vidím ťa. Keď uvidíš môj outfit potom, tak to asi umreš. Inak nechcel by si rozjesť nejakú potom sériu, že napríklad film natočiť GTAčku. No, mohli by sme natáčať spolu. Ja som Dobre. Jeden robil, ale to taký... Máme však veľa peňazí, máme. Aspoň ja. Ja mám o 200 000 viacej od teba, tak ticho. Ja vím, keď dneska ešte môžeme urobiť nejaký hen to... Nejaké penáze. Uh-huh. Ja by som si dneska chcel našetriť 600 000 a vyplniť ty ocelot. Ty hej, máš ocelota? Dobre ty. Šimon ho predal, lebo on si myslí, že X80 je lepšie. Ježiš, ja som zabudol skočiť. Dobre, ešte že tak. Dobre. Kámo, ja som na poslednom jumpe, ak to urobím, tak som to urobil všetko. Poď! Yes, mám to. OK, urobil som ten parkour. Prídem pre teba však. Na čo? Ja už som tu, ja tu chcem to skakať.
OK. Tak mi môžeš zatiaľ spektiť vrtulníkom. Spektate. Není tu vrtulník, je tu jedna hydra a potom sú tu dva... Hydra môžeš. No však hej, idem ťa oné. Na schovo strať. Budem do teba strieľať, ale ne. Ono už to dymí. Počkaj, tak čo si hovoril, že si mám dať toto, ten kanister do ruky a nekopne ma to? Hej, tu benzínku takú. OK, mám. Vidíš? A to tak tu ľahko ideš. Úplne ľahké. Vidíš môj oblek? Počkaj, ja sa dám boost a pôjdem. Čau. Uiii. Ja idem tu lietať ako normálna stíhačka. Videl si môj oblek? Čo to, co si teraz dal tú masku na to, lebo však sa mi to páči. Vieš, čo by sa zasmia, keď to dokončím a zabijem ťa tankom v vzduchu, pám, na teba. To by sme mohli, kebyže to urobíš, že ona dá tank proti hydre. A ty si môžeš Mám. vybrať, že si to ty. Vieš, že hen táto hydra má hen takéto strieľačky, čo urobí aj explozíviu. Ne, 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 nebuchaj, nebuchaj. Ó, on nepadol, tam ona tekla postavu, ona ty sa mi nepadol, glitchnul. Dobre, ale toto už horí, ja to radšej idem pristať. No, už mi zdochla akurát motor. Toto jak mám dať na tú lavičku? Ja? Dobre, tam to je blízko. Fuj, toto lavičky sú nechutné. To je úplne easy jump. No a ja som trafil tú pneumatiku a nepadol som. Ja som trafil tie bočné hentie. Kámo, tá hydra horí, tá hydra horí! Jejda, run! Run! A zničí to niečo, ne? Ja rýchlo berem, že najviac zbranie, aby som mal. Teraz, aha. Ty si čo? Ja som to pristal. No to ono ma vybuchne. A ja si zoberiem nejaké zbranie. Už si tu? No ne. Kde si presne? Ja ti odbachnem hente to... Ja som sa normálne zlákol. Ja som normálne... Dobre. Teraz som sa asi posral. To som si všimal. To si robíš srandu, to si robíš srandu. Dobre, ja destrojnem, nechám ti jeden tank. Mohli by sme niečo potom vytvoriť. Alebo urobiť. Lepšie povedané. Ale jo. Ty kokos, ja som to prešprintoval. Ja poznám taký jak tmený glitch, ale ja som sa to naučil, že keď utekám, tak ja dám ešte kocku. Ty už si tam, dobre ty. Tam už iba skočíš potom, sa mi zdá. Jo, tam ideš, teraz choď pomaličky dole. Skoč. Aha, to som však, hej, tam ideš na tú onu. Ahoj. To si robíš? Teraz by som ti dal takú ranu. Jo, dobre. Fail. Nehodí, nehodí. Už to nechcem dokončiť, nečo chcem robiť. To už nemá šancu. Ale takže, ideme založiť ešte jeden? Až potom či čo zabijem, ale ne. Iba som chcel, ne. Aby som to vyhral pre to video. No tak poď fight. Počkaj, poď meň ručne. Ono, ty nevieš glitch fightovať, či? Takto. Ty jak sa robí? Musíš klikať X-ko R2-ku. Vidíš? Tak glitch fight sa to volá. Ty kokos, teraz by som neprehral. Yes! Ale mám polovičku života inač. Daj mi nejaké zbranie. Kurva! Ja ťa snažím zabiť s revolverom. Ja sa nespomeniem. Dobre, už som vyhral. Oh yes. Skoro som ťa dal. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like a odber. Ideme, jak sa ti páčil tento parkour? 0 do 10. OK, tak 10 lajkov pre toto video by bolo výborné a natočíme ďalšie video zase mám. Tak čau.
Čau.